To ten čat bol. Marcel akurát mal... Však to je, aha. Marcel tam akurát niekoho zrušil. To je na kamere. Vidíš, koľko to zasiahne? Takto. Nie, to sú one. To sú tie SBčka. Nie, to sú Air Force. Nie sú to Air Force, vidíš. Kámo, Marcel dal hlavičku cez celú kolku. Nie. Bravo to! Voláte, Jendyho. Jende. Piker by bol veľa rýchlejšie. Piker by aspoň pokusal. Kámo, už to má také ležernejšie. Nie. Už tak 30 ľudí odišlo, lebo a nemohli počúvať. Myslíš? Hej. Ja si myslím skôr, že... Ja, čo? Ja sa zabávam. Ja si to užívam. Jaj. Ja si to užívam. Ja hovorím, on keď pokazí loptu, on sa potom nerozplače normálne. Kto? Tento, čo teraz dal na hru. Čo tam tam fauluje Marcel? Čo sa snaží? Teraz Marcel začne povraviť. Kámo, že má dobré oči. Čo ti je? Ten král, jaký je. Vidíš? Vidíš, kapitán nad hlavičku, ale golov prečo vstúpil ten Jendo či Jendy? To čo chytil? Kde je Marcelo? Stop!
Teď je Marcelo videl, nie? Máte je červená? Dvojka. Áno, červená! Tak, tak. Ďalej tréner povie, že kľúda. Oh, yeah.